Vážení priatelia, ja vás vítam pri sledovaní tohto videa a v dnešnom videu sa pozrieme na novú verziu vyvetovacej píly PGHSA 12C2. Píla prichádza v klasickom plastovom kufríku, ktorý nájdeme pri každom zariadení Zelenej rady Parkside. V balení sa nachádza samotný stroj, 50 ml oleja a návod na použitie. Takže samotný kufrík, tak mestí sa vám tu, pravda, že tá nádobka, klasická nabíjačka pre 12V systém. V stroji môže byť 4 Ah alebo 5 Ah batéria, avšak druhú 5 alebo 4 presne ako v predchádzajúcich verziách nedáte a to je mínus toho kufríka, pretože ja si osobne myslím, že tá pila kvôli výkonu a výdrži by mala používať len 4 Ah alebo 5 Ah batériu a vďaka tomuto rozhodnutiu ten, kto používa kufrík na prenos toho stroja, tak dosť tým trpí, pretože môže mať len jednu 5 alebo jednu 4. Stroj prichádza s ochranným krytom na lištu a reťaz. Je vybavený lištou o dĺžke 158 mm, pričom rezná účinnosť je 12,6 cm. Je to uhlíkový motor, samozrejme X12V Team batérie. Napínanie a povolenie sa koná hlavnou maticou, pričom je nutné reťaz dopnúť týmto šponovákom. Máme tu kryt. Stroj pre Lidl dodáva ovím a teda nastala zmena, kde predošlú verziu dodávala firma Grizzly. Čo sa týka prevedenia píly, tak rovnako ako predošlé verzie, či už 12V alebo 20V verzia, tak nachádzajú sa tu gumové prvky, ktoré nám umožňujú pílu držať z vrchu. Rukoveď je širšia oproti 20V verzii, nakoľko 12V systém je obmedzený tým, ako je stavaný. V prevedení nenachádzam žiadne nedostatky, všetko je vypracované, zdá sa tak, ako má. K funkčnosti je tu poistka, či už z pravej alebo ľavej strany, je potrebné ju pred spustením zatlačiť a následne je možné pílu spustiť. Na píle sa nachádza indikácia stavu vybitia. Čo sa týka reťaze a lišty vodiacej, tak nenastala tu oproti predchádzajúcej verzii žiadna zmena a teda opäť tu máme atypické delenie 0,3 palca, šírka reťaze je štandardná, avšak dĺžka lišty je opäť neštandardná a je to škoda. Reťaz je možné zohnať, ale jej cena v porovnaní s kvalitnými reťazami od renomovaných firiem, ako je Stihl alebo Husqvarna, tak prevyšuje táto reťaz ich cenu a stále oproti A1 verzii, ktorá mala štandardné delenie 1,4 palca, tak je to nešťastné riešenie a stále si myslím, že je to nešťastné riešenie, že Parkside sa rozhodol dávať toto delenie na svoje vyvetovacie píly. Podľa mňa by tam kľudne mohlo byť 1,4 palca alebo 3/8 palca, čo sú štandardné delenia pre vyvetovacie píly.
Oproti 20V verzii, ktorá má napínanie pružinou, tak napínanie pri 12V verziách je cez klasický šponovák a niektorí už mali v minulosti problémy s týmto, nakoľko sa to vie buď ulomiť, alebo nedokonalo dotiahnuť, alebo sa to povoluje. Pri zmontovaní naspäť, keď nasadíte lištu a reťaz do unášača, tak je nutné najprv si dať hlavnú maticu, následne šponovákom dosiahnuť toho, aby zapadol do lišty a následne zatlačiť tú lištu a potiahnuť ju hore, dotiahnuť a následne pritiahnuť hlavnú maticu a následne je reťaz napnutá a píla pripravená rezať. Aké sú mínusy tej píly hneď zo začiatku? Neštandardná reťaz je delenie. Neštandardná dĺžka lišty, uhlíkový motor, pretože ten bezuhlíkový motor by tú pílu posunul na ďaleko lepší level. Prečo bezuhlíkový motor? Pretože keď ja pustím spúšť, tak tá píla sa musí okamžite zastaviť z bezpečnostných príčin. To znamená, že ten uhlíkový motor sa prepoluje, aby hneď zastavil a tým nastáva jeho zbytočné opotrebenie. Ďalej sa tu nenachádza nádržka na stratové mazanie, čo by opäť uľahčilo obsluhu, pretože vy stále musíte mazať tú reťaz cez túto flaštičku alebo cez nejaký iný spôsob. Ako som povedal v predchádzajúcich 3 videách, táto flaštička zlomí sa, vyteče vám to do kufra. Takže už teraz vám môžem povedať, že od C2 verzie by som čakal viac, ale nedostáva sa nám zatiaľ toho veľa. Rovnako by som uvítal aj nejaké očko pre možné zavesenie, keď ste v korune stromu, čo by vám mohlo teda uvoľniť druhú ruku a uľahčiť prácu. Takže samotný stroj váži 1276 gramov a oproti B2 je ľahší o 22 gramov. S 2 Ah batériou vo verzii A1, teda bez balancéra, váži 1467 gramov. So 4 Ah batériou vo verzii B3, teda už s balancérom, váži 1673 gramov. A s 5 Ah batériou vo verzii D1 váži 1685 gramov. Aké sú rozdiely medzi B2 a C2? Z vizuálneho hľadiska takto sa zdá žiadne. Reťaz a lišta opäť sú rovnaké. Kryty a spôsob napínania reťaze opäť rovnaké. Rozdiel, ktorý som si všimol hneď, je v pätici batérie. A to pri C2 kontakty, aspoň na mojom kuse, fungujú, alebo teda spôsob, ako sa tam zaráža batéria, je veľmi ťažký a obťažný, musím to tam narážať celou svojou silou. A opäť, aj keď ich vyberám, tak musím ťahať ako blázon. Kdežto pri B2 to išlo aspoň o niečo lepšie. A prevedenie kontaktov na B2
Ďalej z vizuálnych prvkov je to, že matica unášača z B2 tmavá verzia, C2 strieborná verzia, rovnako je to aj na kryte, kde sú čierne prvky a tu strieborné, takže z toho vizuálneho hľadiska okrem tých kontaktov sa skoro nič nezmenilo. Zmenu nie je možné poznať vizuálne, avšak pri spustení B2 a teraz C2 môžete počuť, že C2 ide, alebo teda sa spustí ďaleko rýchlejšie a má ďaleko agresívnejší zvuk oproti B2. Takže poďme na to, poďme si ich spustiť naraz. Takže pred prvým použitím nezabudnite dobre premazať a rovnako nezabúdajte premazávať aj počas používania. Takže buď dodávanou flaštičkou alebo vaším spôsobom, ale treba dostatočne mazať. Takže začíname konárom. Konár má priemer 4 cm. Začíname na 2 Ah batérii bez balancéra. Ampérhodinová batéria s balancérom. Ampérhodinová batéria vo verzii D1, čiže tiež balancér. Priemer 8 cm. Ampérhodinová batéria s balancérom. Ampérhodinová batéria. (13,5 cm), niektorých až 14. Začíname s 2 ampérhodinovou batériou bez balancéra. Ampérhodinová batéria.
5 Ah batéria. Pre test efektivity použijem 5 Ah batériu. Nabíjačka nám ukazuje, že je plne nabitá. A voltmeter nám ukazuje 12,63 V. Reťaz namazaná, natiahnutá, vonkajšia teplota pred testom 21 stupňov má ten stroj. Takže poďme na to.
Výsledné napätie po teste 10,19 V. Takže baterka sa nám konečne nabíja, musela sa ochladiť a výsledkom je 126 rezov. Reťaz počas toho testu držala napnutie, nebolo ju nutné dopínať. Jedine čo som robil, tak po každých 10 rezoch som mazal. Piliny pri suchom dreve, tu je to možno vidieť, sú o niečo menšie, ale keďže je to rovnaká reťaz ako aj pri 20V verzii, tak pri mokrom dreve samozrejme je nová, je ostrá, takže takéto pekné piliny. Vážení priatelia, poďme si ten test nejak vyhodnotiť. A vidíte, že už to prerastá do nejakej mánie asi. Nakoľko tých píl mám 4 kusy. A1, B2, C2 a jednotka 20V. Ak mám hovoriť priamo o C2, tak máte tu delenie 0,3 palca, 158,5 mm lištu. Reťaz má 28 vodiacich článkov, šírka vodiaceho článku 1,1 mm. Vďaka tomu, že vyšla 20V verzia, tak všetky 12V verzie u mňa išli stranou a začal som používať 20V systém, nakoľko má dlhšiu reťaz, teda lištu, je rýchlejšia, 20V systém dodáva viacej výkonu a výdrže. C2 v tomto teste spravila pri výdrži 126 rezov. Samozrejme, niektoré drevo bolo suché, niektoré bolo mokrejšie, a teda nebolo suché. A pri tom teste sa pila zahrievala a bolo to cítiť hlavne v oblasti motora. Nepridržiaval si stroj z vrchu, ako oni píšu, tak ma to až tak netrápilo. A nakoľko
každých 10 rezov som mazal, tak dostávalo to aj trochu vydýchnuť. Ak by ste teda očakávali podobný výkon, ako dokázala v tomto teste, tak musíte brať zreteľ na to, že ak máte tuto niekde ruku, tak to teplo vás môže obmedzovať teda v oblasti rukoveti. Dalo sa s tým píliť, vidíte, dokázal som s tým píliť úplne do konca, ale rátajte s tým, že už to bude zahriaté a že cez výduch to bude dávať na vašu ruku viac ako 50 stupňový vzduch. To sa aj predpokladá, že budete rezať menšie konáre, tak tá pila má občas tendenciu vyskočiť z rezu, nakoľko tá rýchlosť je pomalšia a skáče to. Teda doporučujem pevne držať a nezlaknúť sa. Napínanie oproti 20V verzii, kde pri nejakých 15-20 rezoch je treba nutné povoliť maticu a to pružinové napnutie dopne tú reťaz, tak tuto absolútne v poriadku, vidíte od toho testu prakticky všetko, čo som s tým robil na jedno napnutie a tá reťaz je napnutá a to má to napínanie veľké plus, že vydržalo. Čo mi tak vadí na tej píle dizajnovo súvisí priamo ale s napnutím a to, že ten napínák drží v tomto segmente a ak je ten konár hrubší a zrovna tu tomu vyskakuje konár, tak o toto sa viete chytiť a sťažuje to prácu, teda skôr znepríjemňuje. Nakoľko vy tú pilu musíte posunúť z rezu von a tam môže nastať to skákanie, pretože vždy si ja ten materiál dorážam k tomu telu. Keďže tu absentuje zubový doraz, takže musíme to opierať o to telo. Určite vám odporúčam používať 5Ah batériu alebo 4Ah batériu na dvojku a na 2,5, ako píšu v návode, že doporučená absolútne nie. Tu máte väčší výkon, lepšiu výdrž, takže určite 4 alebo 5 batériu. Ak by vás zaujímalo detailné porovnanie B2 versus C2, dajte mi vedieť do komentárov, pretože mne osobne sa tam okrem toho rozbehu nezdá žiaden rozdiel a preto mi príde aj C2 sklamaním, pretože na tej píle sa okrem toho nič nezmenilo. Tie motory sa zahrievajú podobne, máte rovnakú lištu, rovnakú reťaz. Jedine čo sa zmenil je teda tu je Grizzly a tu je Ovim, čo pre koncového zákazníka absolútne nič nerieši, pretože vy keď si to kupujete, tak samozrejme neriešite, vy chcete ten konkrétny výrobok na túto platformu, takže v tom nejaké veľké veci sa hľadať nedajú. Čo sa týka vyhadzovania pilín, tak občas sa to vie takto zahádzať, ale ono to treba len zatriasť tým a väčšina tých pilín odtiaľ zmizne. Komu by som tú pilu doporúčal alebo odporúčil, tak samozrejme, kto má 12V systém a nepoužíva 20V systém a chce niečo menšieho, i keď oproti 20V verzii to teda menšie moc nie je,
Takže len pre toho, kto má 20V systém, teda 12V systém, tak pre toho je tá pila asi vhodná. Ten, kto má 20V systém, ja osobne by som už 12V systém nechcel, pretože je slabší. Na druhej strane na 12V systém zoženete reťaz od iných výrobcov, avšak hovoríme o nejakých 20 eurách len za samotnú reťaz. Pri 20V verzii zatiaľ nie je možné kúpiť náhradnú reťaz okrem Grizzly Shopu, kde táto reťaz nie je momentálne dostupná. Tak ktorú by ste si vybrali vy, alebo ktorú máte? Dajte mi vedieť do komentárov, rovnako mi môžete dať vedieť do komentárov o tom, ako sa vám s týmito pilami pracuje. Takže prečo je pre mňa C2 sklamaním, i keď podala celkom obstojný výkon? Reťaz, lišta, atypická pre iné značkové píly a teda cena týchto dvoch segmentov sa rovná celej píle. To isté prakticky ste dostali vo verzii B2 a preto by som očakával, že sa zamyslia nad tým, ako k tomu pridať mazanie automatické, aby ste furt nemuseli používať tú flaštičku s tým olejom alebo proste nejaký iný spôsob, ktorý máte zažitý. Takže automatické mazanie, štandardné delenie a štandardná lišta je pri takejto píle podstatná pre jej životnosť. Tým myslím, ak ten stroj vydrží 10 rokov, tak tá reťaz nemusí, pretože ju môžete zatupiť a keďže pravidelne zuby ostríte, tak sa počase samozrejme tá reťaz musí vymeniť. Rovnako by som čakal, že nejak doriešia to, aby aj to zahrievanie bolo menšie. Rovnako by som očakával aj nejaký háčik, očko, ale samozrejme to oni kvôli bezpečnosti nechcú, aby s tým ľudia liezli kade tade. Takže to je moja osobná preferencia. S tým zahrievaním súvisí aj to, že kľudne by mohli dať bezuhlíkový motor a tým predĺžiť celému stroju životnosť a prakticky to by mohla byť aj taká performance verzia s mazaním. A to už platí rovnako aj pre 20V systém. To by bolo pre toto video všetko. Ja vám ďakujem, že ste si ho pozreli. Ak by som niečo vynechal, alebo mali by ste nejakú otázku na tento produkt, dajte mi vedieť do komentárov, posnažím sa vám zodpovedať vašu otázku a to by bolo všetko. Dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Majte sa pekne. Ahoj.